No takže dneska natáčam na serveri, takže trošku by som vám ho poukazoval. Takže je to server môjho kamaráta bratranca a ten server vlastní jeho. Jednoducho není to môj server, ale je veľmi dobrý. Dá sa tu všeličo spraviť. Takže tuto je obchod. Je tu aj kasíno, ale do neho som sa ešte nikdy nedostal. A tu je port do konca, ale tam by som radšej nešiel. Dá sa síce odtiaľ dostať a tu sa dá kúpiť jedlo. A teď tak a potom tuto je taká hladina, tam nechodievam. A tuto dole sa dá ísť ťažiť, teda tam je taký vláčik do neviem kam a tuto sa dá obchodovať s týmito pipajmi. A sú to proste žebraci. Ja som s ním raz len obchodoval za veľmi výhodnú cenu. Tak a to by bolo na tomto tuto asi všetko. Teraz by som išiel domov, takže home. Toto môj dom není, ale mal som tu založený. Toto sú moje truhlice, lenže ten kamarát, to bratranec, to zarezidencioval a ja si tam teraz nemôžem zobrať. Takže preto, mal som tam aj dia a tak ďalej. Bol tam proste dosť vzácnych vecí. A teraz vám idem ukázať dom. Má strašne veľkú rezidenciu. Je to pomaly až tam je taký jeden veľký kopec. A tam to je strašne veľkú. Ja vám až teraz opúšťam jeho rezidenciu. Mal som tento dom, ale to zasahovalo do jeho rezidencie. Tak som si postavil o kúsok ďalej. Mám tu rezidenciu postavenú aj s kamarátom. To mám tu. Blokuje. A tuto mám toto. Tak, a potom tuto dole. Tu sami pumpkinovci robia. Tu si ťažím, lebo som miner. A tuto som našiel teraz takú dobrú baňu, kde som našiel skoro, no našiel som stack ironov a tuto je to tam ešte trošku dosť nepreskúmané, ale strašne veľa ironov som tam našiel na jednom mieste. Takže v tomto by som asi už končil a možno niekedy na budúce budeme rozširovať toto a budeme si tu ešte kopať. Dá sa tu aj dobre predávať a tak ďalej, proste je tu toho dosť. A to by bolo dneska asi všetko.